DPH od 1. januára 2024 zmeny, Jalina združenie. Od nového roku prichádzajú zmeny v registrácii na účely DPH, ktoré sa týkajú každej zdaniteľnej osoby podnikajúcej na Slovensku s obratom nad 49 790 eur. Zdaniteľné osoby vykonávajúce výhradne určité služby sú z tejto povinnosti výnimkou. Novinka sa dotýka aj zahraničných firiem pôsobiacich na Slovensku. Niektoré subjekty, aj keď nie sú placami DPH, musia sa registrovať za určitých okolností, napríklad pri cezhraničných službách. Zvláštne pravidlá registrácie platia pre firmy dodávajúce stavebné práce a pozemky, ak prekročia určitý obrat. Od marca 2024 sa rozširujú registračné povinnosti v dôsledku reštrukturalizácie spoločností. Platitelia DPH musia nahlásiť všetky zmeny týkajúce sa svojich bankových účtov používaných na podnikanie. Nové pravidlá od roku 2024 taktiež zavádzajú oznamovacie povinnosti pre poskytovateľov platobných služieb. Na Slovensku je možné vytvoriť DPH skupiny, kde interné transakcie nie sú zdanené. Podmienky pre call of stock režim umožňujú zahraničným dodávateľom uskladňovať tovar na Slovensku bez potreby registrácie na DPH. Základná sadzba DPH zostáva 20%, zatiaľ čo znížená 10% sadzba sa vzťahuje na vybrané tovary a služby. Od roku 2024 sa rozširuje zoznam služieb a tovarov, na ktoré sa vzťahuje znížená sadzba DPH. Tuzemskí platitelia dane môžu využívať osobitnú úpravu DPH, umožňujúcu odloženú platbu dane až po prijatí platby za tovar alebo službu.